rozdiely medzi modelom 2010 a modelom 2011 je vlastne hlavne nový inovovaný rám s prepákovaním. Je inovovaná koncovka výfuku. Samozrejme celé zavesenie zadného kolesa vidla je vymenená. Ináč vlastne motor zostal karburátorový, ten je vlastne identický z modelu 2010. Sú tak najväčšie zmeny na tejto motorke. Nádržie samozrejme kvôli plastom je iná. Sú zmenené celý zadný blatník. Airbox je iný filter, tam je vlastne twin top, ale vlastne je zmenený oproti mal mať väčší prietok vzduchu, je tam väčší ten airbox oproti minulému modelu. Je tam nový motor s ostrekovaním. To je vlastne u crossových motoriek vlastne taká prvá KTM, čo to má. Má to zase prepakovanie, viac menej tieto ostatné plasty, rám, to je vlastne všetko inovované už vlastne na tento nový modelový rok. Sú rovnaké všetky štvortakty, oproti dvojtakty zostal starý rám bez prepakovania a vlastne všetky štvortakty majú už systém s prepakovaním. 350 a 250 má vstrekovačku. ...250 dostala nové vstrekovanie. Motor zostal z minulého vlastne roku, ale má nové zapaľovanie, vstrekovanie. Nemá štarter, má iba nákopávačku. Podvozek má celý nový, vlastne identický s novou radou 2011. Plasty všetko vlastne zostali vlastne už na novej báze na rok 2011. Jediný rozdiel je tam taký, alebo už 350, že sa tam dá ešte dorobiť aj nožné nakopávanie, ktoré není štandardne, ale je to vlastne ako za príplatok, alebo teda v pár párcoch na dorobenie. Vlastne 2011 model som momentálne skúšal poprvýkrát. Moje pocity sú veľmi príjemné, no čo sa týka zákrut, tak ten nájazd do zákrut je veľmi, teda oveľa pre mňa lepší. Tým, že sedím malinko trošku nižšie, čo sa týka toho prepakovania. No, je to také surové, no potreboval by som to perovanie trošku doladiť. Ale myslím, že po doladení by to bolo určite lepšie ako ten predchádzajúci model. No a čo sa týka porovnania 350 a 450, tak to zväzenie na tej 350 je veľmi príjemné, je to taký zlatý stred. 250 je trošku už taká slabšia, 4 pady je zase hodne silná, no ale v tej triedy MX-1 je to trošku poznať, ten výkon tam malinko chýba.